nedá sa. To je zvernica oplotená, kde sa povie. Jaj. A niekto vás zastrelí, nie že ide po vás, tam bude zver, my budeme strieľať a vás niekto zastrelí. Zo zákona je zákaz vstupu do oplotených oborov a zverníc. A nevideli sme tam tabulu. Čo ste nevideli, bránu? Vám chodí niekto do brány domov? Že preleze cudzí človek, vleze vám vnuka? Asi prečo to je oplotená, je tam brána? Tak ideme na pardon. Prepáčte. Tak ale ako vám fakt niekto príde domov, že vleze, preleze bránu a ide sa pochodiť, lebo nebolo tam čo napísané? To má zamknúť alebo čo?